Najväčšiu prednosť Slovenska považujem to, že a to podľa mňa si môžu predovšetkým politici blahoželať, je mierna povaha ľudí, ktorí žijú na Slovensku z hľadiska sociálnej výdrže. Teraz hovorím o sociálnej výdrži, teraz nehovorím o iných politických názoroch alebo o hnere, ktorý môže priskôliť nejaké kauza alebo kauza. Mne nechceli veriť kolegovia premiéry a premiérky, keď som chodil na Európsku radu, že na Slovensku je bežný dôchodok 280 eur. Nechceli mi veriť, že vo firme človek zarába 450 eur. Povedali mi, že to je nemožné z takého niečoho vyžiť. No práve taká nejaká schopnosť ľudí žiť z nízkych príjmov, postarať sa o svoje rodiny, aj za cenu, že títo ľudia robia často v dvoch, troch zamestnaniach. Toto je podľa mňa prednosť Slovenska a myslím si, že sme podstatne života schopnejší, ako sú Francúzi, Španieli, Portugálci. Nechcem porovnávať s inými krajinami, ale máme taký ako keby nejaký náskok pred nimi. Keby takáto situácia padla Španielom, že majú žiť 300 alebo 400 eur, tak asi zapália krajinu. Ale naši ľudia živo idú ďalej. Toto je naša prednosť a preto aj ak prídu ťažké časy, tak podstatne jednoduchšie tieto ťažké časy prežijú krajiny ako je Slovensko.